Ahojte pretekári, dnes sa u nás koná Go-Kartmania 2025 a ak chcete vidieť, ako to u nás prebieha, tak poďte sa so mnou pozrieť na dráhu, ako jazdci zajazdia svoje najlepšie časy. A na prvom mieste sa umiestnil Lukáš s famóznym časom 32,162 sekundy a hlavná výhra za jazd pre dve osoby na veľkú cenu EUR na Maďarsku. Obrovská gratulácia, si víťaz Go-Kartmanie 2025.